Je tu ďalší diel z série Matematika s Yetim. Venujeme sa mocninám. Pri násobení mocnín s rovnakým základom základ odpíšeme a exponenty sčítame. Príklad 2 na tretiu krát 2 na štvrtú. Máme mocniny s rovnakým základom dvojkou a exponentami 3 a 4. Keby sme chceli tieto mocniny vynásobiť, tak 2 na tretiu znamená 2 krát 2 krát 2 a 2 na štvrtú 2 krát 2 krát 2 krát 2. A to sa rovná 4, 7 krát násobíme dvojku, čiže 2 na 7. A vidíme, že tieto exponenty 3 a 4 sme sčítali. 3 plus 4 je 7. Takže pri násobení mocnín s rovnakým základom základ opíšeme a exponenty sčítame. Môžeme si to napísať aj v všeobecnom tvare. Tak máme nejaké číslo A, nejakú mocninu a nejaký exponent N. A na N tu krát. Musí byť rovnaký základ, to je tam podstatné. A nejaký exponent m. Takže výsledkom bude základ a a ten exponent dostaneme tak, že sčítame príslušné dva exponenty n plus m. Pri delení mocnín s rovnakým základom základ odpíšeme a exponenty odčítame. Napríklad 2 na 5 deleno 2 na tretiu. Máme mocniny s rovnakým základom. Delenie si môžeme napísať v tvare zlomku. Najskôr však napíšeme 2 na 5 ako 2 krát 2 krát 2 krát 2 krát 2. A 2 na tretiu 2 krát 2 krát 2. Môžeme vykrátiť niektoré dvojky. Dvojka s touto s dvojkou, zostane tam jednotka. 2 deleno 2 je 1. 2 deleno 2 je 1. 2 deleno 2 je 1. Takže v čitateli nám zostanú dve dvojky, čo je 2 na druhú. V menovateli nám zostane 1. 2 na druhú deleno 1 je 2 na druhú. No a keď si položíme otázku, ako dostaneme dvojku, tak zrejme odpoveď je, tie exponenty odčítame. Takže môžeme to znova napísať. Všeobecne máme základ A, exponent M. Opäť ten istý základ a iný exponent. Mocniny s rovnakým základom delíme tak, že základ odpíšeme, čiže odpíšeme Ačko a tie exponenty odčítame. M minus n. Dôsledkom tohto delenia je to, že ľubovoľné nenulové číslo, čiže číslo rôzne od nuly, umocnené na nultu sa rovná jednej. No a to vyplýva, dajme tomu z tohoto 3 na druhú, deleno 3 na druhú. Už vieme, že keď delíme mocniny s rovnakým základom, tak základ opíšeme a exponenty odčítame. 2 minus 2 je 0. No a teraz čomu sa to rovná? Jednej, pretože keď sa napíšeme v tvare zlomku, 3 na druhú to je 3 krát 3, lomeno 3 krát 3. Opäť to vykratíme, 3 deleno 3 je 1, 3 deleno 3 je 1, 3 deleno 3 je 1, aj tu 1. 1 krát 1 je 1, 1 lomeno 1, to je 1. No a prečo nenulové? 0 na 0 tu sa iba limitne rovná 1, to znamená, keby sme to číslo stále zmenšovali a zmenšovali, tak sa to blíži k 1, ale samotné 0 na 0 tu nie je definované, pretože
keby sme to chceli napísať v tvare toho zlomku, 0 na druhú deleno 0 na druhú. Čitateľi 2 nuly, menovateľi 2 nuly. Tu by sme dostali 0, 0 a 0 sa nedá deliť. Preto sa to počíta iba ako limitne. A to je až učivo strednej školy. Ak vás to zaujíma, môžete si pozrieť nasledujúce video. 2, 1, 2, 3, 4, 5, yep, what do we get? 0.9998618461. Okay, starting to get the point, right? Now, this is interesting. If I'm correct, if you go far enough with your calculator, I think you will convince your calculator that it gets to 1, I suspect. Okay. Okay, I can't, well, you can sit down and you can try and prove it. I'm proving it right. But can you see, we've done two things, okay? First, we saw it dropping down, right? But then, it turned around. It started to increase, like this. But then it didn't increase forever, clearly. No. Did anyone get a 1? Yeah. How many zeros did you have to put? 20. I just kept spamming. You just kept on going zeros until, okay, fine. 27. 20? 20 zeros? Okay, there you go. So, what you've done, by the way, to get 1, all you've done is your calculator has run out of 9s. That's all it's done. Like, if we had a longer calculator, or maybe some of your phones have more digits on them, you go. It doesn't have notation for that. And also, the 9s don't repeat forever. There are other numbers here, so you can't use a repeater. Okay, so therefore, we never got to 0. It's not 1 or 0. But it's not quite either, is it? But the best definition that we can get, like what it seems to be going toward, is it seems to be going toward 1. Okay, that's the best we can say. But wouldn't it jump up again? After a bit. You'll never know. Yes, well. See, it starts to break down if you go further, because with negatives, it doesn't quite work. So, what is the actual answer? Well, see, here's the thing. This answer, like, this is an answer we decide. The numbers and the, you know, this starts from our definition, right? So, it's what makes the most sense in this context, okay? Let me finish it off by coming back to this idea. What you are all doing with your calculators is called taking a limit. There's this idea, this thing, which is approaching a certain number. We can never get there, but you can get very, very close. So if you're the curious type, you can write this and you can wow your friends with it, okay? It's a bit of weird notation, but I'll explain what it means in a second. You should write it down though. It looks like this. Okay. Ešte nám zostáva umocňovanie mocnín. Pri umocňovaní mocniny daného čísla číslo odpíšeme a exponenty vynásobíme. Napríklad 2 na tretiu, to celé na druhú, to je umocňovanie mocniny. 2 na tretiu, to je ten základ, čo je vo vnútri zátvorky, krát 2 na tretiu. Násobiť mocniny už vieme, takže základ zostane 2, 3 plus 3 je 6. A opäť tá istá otázka, ako dostaneme z exponentov 3 a 2 exponent 6. Takže tieto exponenty vynásobíme. Takže si to môžeme napísať a m tu, to celé a n tu sa rovná a na m tu krát n. Exponenty vynásobíme. Ešte si napíšeme, čo to znamená umocniť súčin. Umocniť súčin znamená umocniť každého činiteľa. Napríklad máme súčin nejakých dvoch čísel. To je dôležité, že súčin nemôže byť tu ani plus, ani minus, ani deleno. Tak ak máme súčin nejakých čísel a chceme to umocniť, umocniť znamená opakovať dvakrát súčin toho, čo je v zátvorke. V zátvorke je 2x3. Zopakujem to dvakrát. 2x3. Keby som chcel, tu si môžem dať tie zátvorky, že opakujem toto dvakrát. Ale nemajú tu tie zátvorky význam.
No a tá si pozriem, tu mám dvojku, tu mám dvojku. Takže to je 2 na druhú. Tu mám 3 krát 3, takže to je 3 na druhú. No a dostali sme to, čo som povedal. Ak umocňujeme súčin, znamená to, že umocníme každý činiteľ. Činiteľ dvojka, činiteľ trojka. Keď to napíšeme v tvare vzorca, A krát B, no opakujem, musí tam byť ten súčin. Na N tu sa rovná. Umocniť súčin znamená umocniť každého činiteľa. Takže A na N tu krát B na N tu. Tak máme pripravené všetky vzorce. Môžeme sa dať do príkladov. X na tretiu. To celé na druhú. Krát X na štvrtú. To celé na šiestu. Ako umocňujeme mostiny? Takže základ opíšeme a exponenty vynásobíme. 3 krát 2 je 6. Krát, pretože využívame to pravidlo Zendos. Exponent má prednosť pred násobením. Takže najskôr sme urobili tento exponent, túto mocninu. Teraz urobíme túto mocninu a až nakoniec to vynásobíme. Opäť tu máme umocňovanie mocniny, takže exponenty vynásobíme. 4 x 6 je 24. No a výsledok bude x na 30. Pretože tu už tie mocniny násobíme a mocniny s rovnakým základom násobíme tak, že základ opíšeme a exponenty sčítame. 10 na 5 krát 10 na 5 a to celé na druhú. Prednosť má zátvorka, v zátvorke je súčin mocnín. Základ opíšeme, exponent bude 10, pretože pri súčine mocnín s rovnakým základom, základ opíšeme a exponenty sčítame. 5 plus 5 je 10. A to celé má byť ešte na druhú. Ako umocňujeme mocniny? Tak, že základ opíšeme a exponenty vynásobíme. 10 krát 2 je 20. Keby sme chceli, tak tú desiatku ešte môžeme rozložiť na súčin prvočísel. Desiatka je 2 krát 5. Prvo číslo je také číslo, ktoré sa dá deliť iba sebou, samým a jednotkom, ničím iným. No a tu využijeme tú vetu o umocňovaní súčinu. Umocniť súčin znamená umocniť každý činiteľ. Takže môžeme to napísať v tvare 2 na 20 krát 5 na 20. Ďalšie príklady v ďalšej lekcii.